Dobrý večer, je už jedný hodinu teraz, nie? 21.06, budete taká krásna Bratislava. Jedeme na prezidentskej limuzíne. Rýchlosť, ako máme? Zákonnú? 70 km za hodinu sa rútime. No, dobrý večer ešte raz teda. O 9.00 sme mali spustiť reláciu, lenže, čo sa stalo? Večer mi volá policajt, že už ma neviem koľko nahňajú a slušný bol veľmi korektný policajt tuto z Bratislavy, musím ho pochváliť, týmto aj pozdravujem. Hej, že stále vypisujú zlušný miest, predovolaj dania na výšlo, daj ho do put, prejde ho v putách, nech zažije, čo to je byť v putách a tak ďalej. Ja som mal už iné informácie a ďalšie, zase sa tu jedná o odbory, hej. Je iba preto, že meškáme, teraz Mišo Vásky pre mňa ma vyzdiel na policii. Musel som bol vypovedať, kde už som predtým odmietol vypovedať, kde som podal sťažnosť na policajtku a tak ďalej, lebo chcú ma stíhať za to, že som sa vyhrážal rejdenke školy v Poltári, v okrese Lučenec, že skončí v base, ak nebude rešpektovať zákon a odbory. A toto považovala za vyhrážku, nebezpečné vyhrážanie. To nie je nebezpečné, ale bude v base, tam bude bezpečne. Áno, hej, čiže ty jej povieš, dávajte pozor, aby ste neskončili v base, keď nebudete rešpektovať zákon a hľadáte aj trestnú znamenie, ty sa aj vyhrážaš basou, lebo nerešpektuje zákon. No a policajtka Pajtášova nejaká poslala už minulé výsluchy, ja som odmietol vypovedať, teraz zase poslala dožiadanie, na čo posiela, keď som odmietol vypovedať, keď som žiadal v rámci smernice EÚ, aby predložila spis ako jedinému podozrivému, lebo ja som to spôsobil a Európska únia vydala smernicu, že musia vydať spis, ona mi spis nedala, dal som opravný prostriedok, no nič sa tu nedieje, hej. Takže teraz som bol vypovedať, je to tam odložko a tak ďalej a my ideme vysielať reláciu tak, že tak. Bude to chvíľu trvať, kým dorazíme, lebo ešte ideme pre noviny a dneska večer budeme mať čítací literárny večer. Budeme čítať článok denníka N. Čo ty idioti, to je ten... Pana Mikušoviča Dušana, takého toho holobrdníka. Ten brloh plemena Vretenic. Tak, tam ešte na nich dojde, on ešte netušia, aký máme plán s denníkom N. Ako nevyhrážame sa nič. Vyhrážame sa svetým duchom. Áno, džihad, my sme džihadisti. Lebo prišiel dneska Andrej Bán a napísal druhý článok pre denník N, že Dáňo a Vásky sú džihadisti. My že, sme slávni slovenskí džihadisti. Že tak, jak muslimovia zneužili Korán alebo islamské právo na svoje ciele teroristické, že my neterorizujeme zbraňami, ale kamerami, že tie sme istým spôsobom džihadisti. My sme a ja hovorím, áno, my sme džihadisti. My za sme, pravdu, čucikri. My vedieme svetú vojnu proti skorumpovaným novinárom, ako je Bán, Petková, Makarová a ostatní, hej? Bárdy, Vagovič, Vagač, hej? Vagač. Takže áno, my sme džihadisti s kamerami. No, v jednom sa trafil, len sa netrafil v iných kontextoch, ktoré dneska budeme analyzovať v relácii tak, že tak, ale presunieme to až na 22. hodinu asi, hej? Áno. Rovno ešte, hej? Takže to chcem povedať, že prepáčte, že meškáme, vidíte, tu sme valite naživo. Ale bude... Nie sme za počítačom, no? No bude relácia špičková. Robereme ich na súčasť. Nikdy. Pán Bán toto bude, ako pán Mikušovič. A celá tá banda z korumpovancov. My už sme špičkovi, všetci o nás píšu. Áno. Včera si mal dvojstránku a dneska nám dali jednu stránku s fašistickým krížom. Už nám pridali fašistický kríž nad nás, hej? Dáme. Takže krásne niečo, ďakujeme, hej, reklamu máme všade naplno, na plné obrátky, to by sme nedokázali také inzercie zaplatiť. A počkaj, ja som, keď ešte vyrieko spravím, čo ja bolo na súde. Ja som 5 čísel, z jedného 5 čísel, z druhého, čiže sme prispeli na činnosť denníka N. Ja som kúpil papieru, lebo som to teda zaramovať, potom do múzea nášho. Áno, no, takže bude to bomba. Bán dostane bán. Novinár bán, alebo reporter bán, dostane bán, s krátkým H. Po angličtine bán niečo? Bán. Blok. Zablokujeme. Dostane blok. Pozri, tu sme. Krásne. Ale meškáme. Včera som 12 hodín sa toto cestoval hore dole robil. Dneska od ráno 5. 3 videá som dokončil s Rybaničom, celé som to skrealizoval. Teraz takže tak, do polnoci, do 1 ráno budeme vysielať, hej. Takže bude to ústý večer. Pripravte popcorn, prichystajte, alebo chipsy. No, takže rozšírite to video, dajte nám 40-45 minút, kým dorazíme a ideme vysielať. Tak? Takže tak. Držte sa.
a uvidíte, čo to bude. Uvidíte, čo toto bude. Čo, niekde... Aj o odboroch zo železnic. Niekto tam prispel? V eurá. Si požehnaný, niekto. Pámo, tisícnásobne vráť. Zeus, á, pán Hurík. Najlepšia pizzeria v Litovskom Mikuláši. Hurikán pizzeria, Hurikán. Keď máte aj dneska večer chuť na pizzu, že chcete sledovať nás a dať si chuť, ale on už zatvára o 9. Tak zajtra na opis dáte, zajtra budete sledovať, ste v Litovskom Mikuláši alebo vo Velinci donášku, zavoláte Hurikán pizzeria, najlepšia pizza tam dorazí okamžite na počkanie, tak? Tak, takže tak. Tak, ideme. Za chvíľu to spúšťame, tak nikam nechoďte, pripravite sa. Tak, dobre, končím.